bojujú Košice a Michalovce o to, aby obsadili 10. miesto a vyhli sa práve tomu spomínanému dvojzápasu. Druhý Filip Lubáč z Komárna vychytal 0 13-krát, takže ešte mierne zaostáva. Teraz sa Prešovčania opäť tlačia dopredu, strelecký pokus z väčšej vzdialenosti. Danek. Robí si priestor, ale chvíľku mal okolo seba hneď 4 protihráčov. Ale Danek, ktorý zažil fantastickú jesennú časť v drese Púchova, však zarezáva v Česku. Takže je jasný. Harbavol pristrčený v tom vzdušnom súboji, ale hra pokračuje ďalej napriek tomu, že domáci útočník zostáva ležať na ihrisku. Voľný. To vráti k Leňanimu. Oprovský v súboji s Begalom. Autové vhadzovanie pre hostí. Poprovského center na Špírku. Špírka si to pekne pripravil na zakončenie, ale Olia Kupka. Ďalší tvrdší súboj v strede ihriska, ale tentokrát pre... Kasparovič si všimol, že Leňany mu lopta odskočila, okamžite to chcel využiť, ale nepodarilo sa. Špírka si vybral voľného dolného na ľavej strane. Rozohrávka nakrátko, teraz už predsa len príde vysoká lopta do pokutového územia. Čurnovský si ale postrážil dolného. Rýchla rozohrávka domácich, ktorá teraz bola zrejme trošku na škodu. Petržalka totiž prišla o loptu a bude sa musieť opäť brániť. Dolný. 5 sekúnd sa bude hrať navyše v prvom polčase. Poprovský dobre predstúpil pred Begalu, naď. Čurnovský. Kašparovič. Pekne si zasekol Špírku. Danek. Tú svoju ofenzívnu aktivitu. A teda počas prestávky v kabíne zaznel aj ten výsledok Trebišova. Danek a jeho vysoká lopta, ktorá spadla do 16-ky. Avšak nie k Harbovi. Dolný. Begala chcel aktívne prejsť cez dvojicu protihráčov a Harba si faul od Bobrovského nevypýtal. A striedanie. Ani jeden z trénerov sa zatiaľ neodhodlal k tomu urobiť nejakú zmenu na trávniku. Horšula pod tlakom Leňany. Dal priacha len supera. Bobrovský. Leňany. Ďalšia zblokovaná strela. Tentokrát sa do cesty postavil Mata. Polovici 24. minúty. Stav stretnutia od prvej 10 minútovky nemenný. Prešov naďalej vedie na Ličartovskom trávniku v stretnutí s Trebišovom 1-0. Keď sa presadil Richard Župa. Petičkou po rohovom kope. Center smerujúci do pokutového územia si domáca defenzíva postrážila. Opätko Lukáš Jendrek, Jakub Štefánik, Samuel Kopásek, Alio Diao a Klaudio Slobodník. V 30 minútach od prvého gólu tohto zápasu platil na defenzívu Trebišova v podstate ten istý recept.
sekundou. Vyšiel kombináciu cez Gladiša, tá bola veľmi komplikovaná. Opäť Gladiš. A lopta sa už nedostala k Vavríkovi. Ten je trošku osamotený dnes na hrote Puchovského útoku, ale možno teraz sa nám pripomenie Timotej Vavrík. Pochopiteľne zobral na seba, namiesto toho, aby hľadal prihrávkou do krídla Kvoceru. Prešovčania zažiť. Loduha. Veľmi vysoko sa s ním vysunul aj Bobrovský. Bobrovský. A Čerik naštartovaný. Nebol v postavení mimo hry. No a ďalšie priebežné výsledky v súbojoch, ktoré začínali podobne ako tento náš od 16:30. Dolný Kubín s Humenným hra bez gólov 0-0, Liptovský Mikuláš Trebišovom takisto. Stred pola, vyzerá to tak, že to teraz bude skúšať domáci celok Bobrovský. Ale tam do kombinácie na malom priestore Kresteš a napokon sa rozhodol posielať na pravé. Páči aj domácim priaznivcom. Prešov má nahraté, vyhráva o 2 góly. Loptu drží vo svojej moci, nerobí nejaké zbytočné chyby v rozohrávke. Keď teraz to trošku bolo na spadnutie. On to dobre dokázal kočírovať Bobrovský. Pravidla futbalu umožňujú v tom svojom aktuálnom výklade 5 striedaní za zápas, ale vzhľadom k tomu, že hostujúci tréner Jakúš raz svojím striedaním prerušil hru. Bobrovský dokázal hlavou loptu poslať k Lenianimu. Stále Krivokapič. Ale následný Rovisov center na opačnú stranu nenašiel hráča v bielom a tak. A pre Petrušovcov, že sa im veľmi rýchlo na začiatku druhého dejstva podarilo vyrovnať a toho času dokonca duelu ešte veľmi veľa. Ale domáci nebudú chcieť určite Prešovčanom pustiť na domácom trávniku všetky body. Špírka teraz Našiel Kačerika v strede pola. Bobrovský s týmto zaujímavým. Áno, asi musel dať pozor pred atakujúcim Gálom, ako sa zapojil do napadania aj Bobrovský. A teda na tom pravom kraji toho tak zvaného wingbacka. Pozemná lopta do pokutového územia, opäť Haboda v súboji tento kraj. Ptákom boli viac než vyrovnaným súperom, ale v zadných radoch prichádzalo veľa chýb. Medzi tým prihrávka, túto asi offside bude. Takže len mali do brány Považskej Bystrice. Tu sa otvára priestor pre Prešov, Špírka. Tento ešte posunie na Dolného, Dolný, pekná prihrávka. Ale opäť zakončenie len do náručia Adama Hrdina. Tia Juričku. Župa, pre ním má dostatok voľného priestoru. Župa môže pokračovať smerom dopredu. Rozhodol sa nachádzať prihrávkou Pavúka, ale tej jeho prihrávke chýbala presnosť aj razancia, tak to hostia zvládli poľahky.